poslednou folklórnou skupinou sa prenesieme ešte raz na lúky a zažijeme atmosféru Dňa po Jánovi, kedy sa ich umietenie vedeli pri kosení a hrabane rozveseliť, pozabávať a požartovať. Folklórnu skupinu Veselosť vedie Anna Kubasová. Ženy, to je, že im zaúkajme. Hej, hej! Iba hore! Hore, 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 nôžky moje. Keď hore vyjdete, tam si oddychnete. Až sem tej studničke došli. Veru. Aha, to sú na chuťovej kosti. O, ako dobrú suchu, no. A moja? Nevideli ste ho? Neostala doma? Tvoja. Veď preto sme mi takto neskoro prišli, že sa s tou tvojou zabávame. Raz je za krom, raz za smrčinou a iba na pety pozerá. Neviem, čo to má. Že sa nebojíte pána Boha me takto ohovárať. Vidíte, posávte, kam sa vám nemôžem vás dobehnúť. Toľký som si trň pichla, že tu sa nedá ani povedať, ani stúpať nemôžem na petu. No, iba som si touto trošku takouto onovo počľapkala. No. Akože si ty vedela, že si ideš trň pichnúť. No, čo bolo blízko, to som pochytila. No a prečo si prišla, keď si si hrable nevzala? Čím ideš hrabať? No na môj pravdu. Hrable sa v pitvore, ale halušky na vodre. No, už som sa ale včera líčky podelíte sa. No. Ešte šťastie, že som Javičke navalila, aj dve líčky vzala. Neboj sa, Ondro, nadelím aj tebe. Oj, Ondro, vieš, ako je to z cudzího, veď sa ochúňam ako si, no. Len sa ty neochúňaj na dáky z takej večer. Neboj sa. Takých, čo vám dobrých navarila, tu máš starky. Veď ale ich nenúte ešte jesť. Veď nech si najprv po poháriku dajú, veď si chudáci zapú... Toto je reč, ja som menok smetol asi úplne. Nále kto vie, z toho močila na čreva. Nále ho nepoznáte. Veď nech sa len chváli so slaninou, od pašákov margarínom zapráže. No, aj ja popiješ? Nedaj to. Ale už sa nedá. Nedaj sa. Ja som si mužovi halušiek navarila. Aj hrable som si to nechla. A ty čo? Iba praktiku tej tvojej koze, aby si sena nabrala. Taká je halanky, aj kým prídeš do dne. Ja som už inakšia gastina. Ja mám kravu, ja nemám kozu. Veru, my máme kravičku, máme kravku. Ako je krava? Veru? Veď to vyzerá ako koza, len chôst má dlhý a predýva. Na veno dobrá, káže na veno pre dievku. Veru by hrabala, ale nemá hrabe. Muž me s nimi dobil, polámal ich na mne. Ešte ťa nebude, hej. Dobre, dajte. Pán Boh zaplat, hej. Čas boli dobrý. Dobre, Darmo. No veď ste povedali, že prídu aj chlapci kosiť. A kdeže sa? Chlapci išli večer Jána páliť. Kto
vie, kedy dôjdu. A ešte aj aký dôjdu. No Nemej veď to. pozrieť. No hádam, poďme na. Neboli. Nada. Tak, potom nie je o čom reči. Po starom len dobrina, na starom koňovi budú len ťahať. Veru, veru. Dobre som vám ja včera povedal. Že venečajte, otrtúľajte, hádajte, juj. Skoč mi domov, že ideme ráno kosiť. Ale ja som ťa volal. Ty, hen ty a hen toho, kto vie, kde ste vzali. Co sa Jova? Tak si dá ty zlobníkov. Ja som vás volal. Veď keby nie mňa, tak nikdy pri ohni nesedíte. Chlapí, dosť tuto sa troška zvaltiety mám, hen otec kosu kopuje a my ženy. Škoda babku drať. Hej. Toto troška napravme. Adam, pôjdeme radky roztriasať. A radky už roztrásajú, dievčatá. Joj, no chvala Bohu. Toto napravíme, nech zoskne a vezmeme hádam domov. Dievky roztrásajú redky, tak vy toto poposúďme troška. Nemám hrať vodu, nebudem spať na humne. Nech rozdášik, neprš košielka mi zmokne. Mamka mi kázala, mi už šanovala. Východňackí chlapci chceli vyzaženiť. Keď im treba kosiť, idú ja napáliť. Aj sme vyhladli, aj sme vychladli. Ak si nám dačo doniesli? Joj, dievčatka moje, pravda, že donesla. Vám som zvlášť uvarila. Kuláše švábové s kyslým mliečkom, aby ste boli peknie červenie. A Janku do kuláše? No, Janka do kuláše tá bude až na večer, podľa toho, ako budete robiť. Či si zaslúžite? Zaslúžime, že? No, tak, dobre. A teraz sa pekne aj prežehnajte, či sa len viete. Dievčatka moje, ako ste ich vy takto doradili? Pán, my sme boli rádky roztrácať, neboli sme s nimi. No, a ty tu čo spíš, hraj! No, bekári. Vy ste mi žabu a ja vám toto...
sľub, nech prší, varmuje vdol. Sme ako stromy, zasadené v zemi, ktorú kypili naši predkovia. Sme ako stromy, polievané láskou, piesňami, kolísané uspávankami, príbehmi a životnými múdrosťami. Sme ako stromy, ktoré do každého svojho plodu ukladajú múdrosti zdedené po predkoch. A tak ako oni, ako všetko živé, bez vlahy vynieme. Sme radi, že dnešná prehliadka prispela k tomu, že táto životodarná energia v nás prúdi i naďalej. Aby sme si uvedomovali svoj pôvod, svoju identitu, aby sme vedeli nielen to, kam kráčame, ale hlavne to, odkiaľ kráčame. Z bohatstva čriedkov tradičnej kultúry poskladalo 8 folklórnych skupín pestrú mozaiku zvykov. Ukázali bohatosť a rôznorodosť, na ktorú môžeme byť právom hrdí. Piesne však dozneli, sláky zmlkli. Odborná porota sa odoberali na krátku poradu a o chvíľu privíta v klubovni číslo 113 i vedúcich na rozborovom seminári. A my ostatní sa tu v divadelnej sále stretneme na záverečnom vyhodnotení asi o 1,5 hodiny. Dovtedy, priatelia, dovidenia. Ďakujem za slovo, ale nie som ja tým, čo mi tu Monika vraví, predsedom poroty, ak ste počuli, bol doktor Ondrej Demo, takže ho chcem ospravedlniť, lebo jemu uteká vlak, vlastne rýchlik do Bratislavy a Bratislava je hlavné mesto, takže tam treba dôjsť na čas. Čo sa týka nás, skúsim. A začnem tým, čo som tu našiel, občas si beriem také papiere, kde využívam, na druhej strane píšem.
A teraz som prišiel na to, že tu mám jednu takú poznámku z čias, ktoré napísal Ľudovít Štúr. Tým začne. A ono je to asi pravda aj dnes. Je to zaujímavé, rozdiel skoro 2 storočí pomaly. V živote našom ešte nič nie je ustáleného, ale všetko sa len vlní, hýbe a je v prvom tvorení. A toto všetko ukazuje na život mladý, počínajúci, na život taký, ktorý je v prvom chvate a sám o sebe možno musí takedy zastať, zamyslieť sa a kráčať ďalej. Vidíte, toľko Ľudovít Štúr a myslím si, že aj ten náš život, ktorý sme tu aj dnes videli, v prezentácii 8 skupín, z 8 vynikajúcich obcí, s obrovským zázemím, s históriou, so vzácnymi ľuďmi, ktorí tam žijú a berú si od svojich starých otcov, starých matiek a preberajú až po tie najmenšie deti, ktoré sa tu objavili. To je ten život, ktorý je neustálený, je večný v kolobehu života a je o to možno vzácnejší, že v každej tej výbornej, vynikajúcej obci, ktorá má svoju históriu, sa to prenáša z otca na syna, zo syna na vnúka a to je asi podstata nášho budúceho žitia. To si zachovajú. Ja chcem za nás, ktorí sme sa na to pozerali, možno aj iným, troška takým ostrejším okom, lebo treba aj posudzovať, že čo to ďalej bude. Chcem v prvom rade vysloviť úctu, pokloniť sa každému, kto tu prišiel, pokloniť sa tým, ktorí pripravili zámery jednotlivých skupín, jednotlivých tém, ktorí vedeli, ako k tomu pristúpiť, ako vyhľadať ten materiál, ako sa stretávať po večeroch, vo veľmi zložitých zrejme podmienkach, ako nacvičiť, aby sa tu prejavili na scéne potom, ktorá znamená svet, však aj ľudský, aj fyzicky, aj krásne a v prvom rade ukázať, že to vieme. Ja si myslím, že vo všetkých 8 skupinách sa ukázalo to, áno, že ten postup je dobrý, že existujú medzi vami ľudia, ktorí vedia, vyznajú sa a vedia to, čo vedia odovzdať tým, ktorí sa to učia. A tak ako voda, kedy vraveli Ujčo Sanitrár, to je ten starý fujarista, už nežije, Pán Boh mu dá večnú slávu, ale ten vždy vraveli, že syn môj, ak sa učíš, dobre robíš. A myslím, že to je tiež na chválu a úctu vedúcim týchto skupín, ale aj tým, ktorí tie skupiny akýmkoľvek spôsobom sú ochotní podporiť. Jednak je to na chválu a na chválu tomu, že rody si zachováme, že si v tých rodoch zachováme hrdosť na to, čo je naše vlastné, pretože my pred svetom sa môžeme v prvom rade prezentovať tým, čo je naše. Ak si to budeme vážiť, tak potom možno asi nás budú vážiť aj tí iní, ktorí sa na nás pozerajú. Aby sme nemuseli všetko z tohoto nášho územia len vyviesť a predať za lacný groš, ale aby sme vyvážali a predávali to, čím sme pred svetom my hrdí. Takže za to vám ďakujem všetkým. Videli sme 8 zaujímavých blokov, videli sme veľmi dobré aj celkom slušné postupy scénické, videli sme, že množstvo tých, v podstate skoro prevážna časť tých skupín má za sebou veľkú tradíciu, najmä čo sa týka hovoreného slova, čiže vidie, že divadelné tradície aj tu vo všetkých obciach v Žilinskom kraji, ktorí tu boli, sú veľké. Že na tom sa dá stavať, ale dá sa stavať na tom práve v oblasti ochotníckeho divadla vo väčšej miere a možno to prepájanie a prinášanie do folklórnych tradícií by sme mali vedieť občas tak ako svojím spôsobom aj oddeliť. A oddeliť tak, aby sme tie tradície prenesli v prvom rade do toho, čo to je folklór, alebo čo to je ľudové umenie. Divadlo má svoje zákonitosti, čiže aj toto by malo mať svoje zákonitosti, dá sa to využiť, ale malo by sa to využívať troška v inej miere. Chcem za všetkých poďakovať tým, ktorí pripravili skupiny na scénu, pretože
krojovo, aj keď dnes je ťažký život na peniaze, však to dačo stojí, ale všetci tí priniesli tieto skupiny na scénu tak oblečené, ako sa patrilo vybratej téme, ako sa patrilo obliec či do sviatku, či na robotu a jednoducho, ako sa patrilo aj v tomto kostýme, ktorý je dnes už kostýmom javiskovým, aj správať. Čiže to je jedna obrovská devíza všetkých tých skupín. Chcem vysloviť za nás, čo sme sa rozprávali, veľmi veľké poďakovanie muzikantom, pretože všetci tí, ktorí tu boli na scéne, muzikanti priniesli veľký vklad a hlavne tým, ktorí priniesli vklad tých mladých muzikantov a dokázali to, že aj štýl vedia zachovať, že aj vedia zachovať veľkú tradíciu hudobnú a tým podporia. Nárečie, to je ďalšia devíza, ktorá bola vo všetkých tých skupinách, pretože dá sa hovoriť aj novinovo po slovensky, dá sa hovoriť aj televíznou rečou na takýchto skupinách a na prehliadkach, ale tu tento raz nemôžno ani jednej skupine vyčítať čosi také, čo uteká do tej nedobrej slovenčiny. Tam, kde netreba mäkčiť, kde netreba tvrdiť, ďalej tu každý priniesol svoju obec, svoje nárečie a to je hrdá tradícia, ktorú si treba vysoko zachovať. Čo sa týka spevných prejavov, možno hovoriť tiež o veľmi dobrých speváckých prejavoch, pretože vy ste tu výkvet Žilinského kraja, lebo v Žilinskom kraji je takýchto folklórnych skupín oveľa viac, tu je výkvet 8 skupín, čiže to je tá najvyššia špička kraja a tá najvyššia špička kraja dokazuje to, že spevná kultúra je na vysokej úrovni a tu možno ešte neboli aj také tie obité dedinské skupiny, ktoré v predchádzajúcich rokoch znamenali obrovské úspechy na scénach či doma, ale aj za hranicami. V ďalšom, ak možno povedať, treba zrejme dbať na to, aby sme sa ďalej stretávali, aby sme prinášali pred ľudí tie zvyky alebo také obyčaje, ktoré nie sú celkom také obité, obehané, ale aj niektoré také, ktoré sa dostanú späť do života ľudí. A preto mi tu aj domáci organizátori z Oravského osvetového strediska, ktorému ja za seba osobne a za nás všetkých, ktorí tu chodievame na tieto podujatia, chcem poďakovať, lebo je to jedno z vynikajúcich osvetových zariadení, ktoré sa veľmi presne a pravidelne, systematicky a veľmi premyslene podieľa na rozvoji tradičnej ľudovej kultúry, čiže obrovské poďakovanie. Pretože tých podujatí ročne na Orave sa uskutočne veľmi veľa a preto vás mám pozvať aj 15. decembra na Oravské Vianoce, ktoré má byť v Nižnej na Orave, ešte voľa kde mi povedali, a v Námestove, takže príďte. A už vydali vzácny kalendár na rok 2003, ktorom je tých podujatí že asi 12. Takže nech príjme aj vaše poďakovanie moje na všetkých za to, že tu na Orave je dobre, na Orave zdravo, tak ako sa vraví. No, dobre. Ja tu poviem také rôzne funkcie. Takže mám z poverenia Žilinského samosprávneho kraja Oravského osvetového strediska odovzdať všetkým, každej skupine diplom za úspešné účinkovanie na krajskej súťažnej prehliadke dedinských folklórnych skupín pod názvom Nositelia tradícií. To je skupina Veselosť z Komiatnej, prosím, keby si prišli prevziať. Diplomy. Folklórna skupina Dolina Spačkova. Folklórna skupina Tiesňavan z Krpelian. Je to tak napísané. Ja neviem, prečo je Kovačov. Tak dobre,
majú na tom našom okrese. Dobre napísané. Martin neboli vždy osobní. Folklórna skupina Štiavnik zo Štiavnika. Jaký zo suché horí? Folklórna skupina Rabčičanka z Rabčic. Folklórna skupina Podroháčska folklórna skupina z Zuberca. A ja tu mám ešte čo si prečítať. Pardon, prepáčte. Takže a to je ten záver. Akože Podroháčska folklórna skupina zo Zuberca, diplom za úspešné účinkovanie a návrh na postup na celoštátnu súťaž dedinských folklórnych skupín nositeľia tradícií. Takže a potom diplom folklórnej skupine Likava z Likávky za úspešné účinkovanie a postup na celoštátne. Naozaj dnes ste si zaslúžili všetci ten potlesk za tú odvahu vystúpiť tu a vždycky bola aj určitá tréma, ale predovšetkým tá radosť urobiť niečo pekné a chcela by som sa poďakovať. Totižto vy, každý z vás už ten potlesk pre seba dostal alebo bol ocenený potleskom, ale množstvo ľudí, ktorí sa zaslúžili o celkový priebeh tohto podujatia, ako si sa im nezatlieskalo. Preto by som poprosila potlesk pre našu porotu, pre všetkých osvetľovačov, ktorí tu pracujú, pre všetkých, ktorí vytvorili túto krásnu atmosféru. Takisto si ho zaslúži aj náš moderátor, pán magister Žabenský. A všetci organizátori, ktorým sa už dneska vlastne na týchto doskách a z tohto postu ďakovalo. Ešte raz aj moje ďakujem v mene predsedu Ženského samosprávneho kraja i v mene mojom. No a na záver, čo na záver? Som historik, ktorý má veľmi blízko k etnografii a chcela by som, aby sa stávalo aj vám, čo sa stávalo dneska mne dosť často, že keď som počula nejaké tóny, nejaké piesne, alebo výjav tu odohrávajúci sa na javisku, tak mala som také krásne zimomriavky. A vtedy je to podujatie naozaj pekné, keď tie zimomriavky naskakujú a vy s tými zimomriavkami ako si odchádzate. Takže veľa šťastia na budúcich ročníkoch a veľa takých krásnych podujatí.